Budúci barmani zo Slovenska, Česka, Španielska i Cypru prišli do Martina namiešať ten najchutnejší a najlahodnejší drink. Stredná odborná škola obchodu a služieb zorganizovala vo štvrtok druhý ročník prestížnej medzinárodnej súťaže Bartender Cup, kde ukázali študenti najnovšie trendy v miešaní nápojov. Musím povedať, že po prvom ročníku, ktorý mal obrovský ohlas, a nie len u nás, ale aj v zahraničí, sa nám počet súťažiacich radikálne zvýšil. Momentálne evidujeme 34 súťažiacich. Sme veľmi radi, že tento druhý ročník nám znásobil viac menej o polovičku súťažiacich. Že hodnotím to veľmi, veľmi pozitívne, aj tá úroveň celkovej prípravy o 100% vyššia. Ja sa hlavne veľmi teším, že Slováci a vlastne tuto v Martine ľudia majú skutočný záujem posúvať našu gastronómiu dopredu a v podstate tak edukovať aj naše decká, lebo to sú vlastne naša budúcnosť, našej gastronómie a to, že ju spravili internacionálne, naozaj ukazuje, že to Slovensko má výborné stredné školy a teraz, že ich ešte dokážeme zlepšovať. Súťažili aj dve domáce študentky a jeden žiak zo strednej odbornej školy obchodu a služieb, ktorí majú veľmi kvalitnú a kvalifikovanú prípravu pod vedením majsterky odborného výcviku a zároveň majsterky sveta v miešaní nápojov Janky Karkušovej. Študenti boli veľmi pracovití, intenzívne trénovali a ja som veľmi spokojná, ako predviedli svoj výkon. Užila som gin, uhorkový sirup, melónový likér, limetkovú šťavu a doliala som to prosekom. Použil som teda ten gin, potom som použil supasavu, čo je náhrada za citronovú alebo limetkovú šťavu, potom lilet, to je vermut. Potom som použil kokosový italianský likér a domácu surovinu, čo bola teda pomelová šťava s vymacerovanou šalviou. Pripravil som si taliansky nápoj. Použil som nápoj z čiernych rybezlí, vanilkový alkoholický nápoj. Môj drink je na jednej strane sladký a na druhej strane doplnený kyslastým džusom. Ide o mix chutí, ktoré krásne vyniknú. Komisári hodnotili technickú stránku, čiže postup prípravy nápoja a degustačná komisia si posvietila na vôňu, chuť a nápaditosť, takisto aj na vizuálnu prezentáciu. Najviac porotu zaujal nápoj domácej barmanky Naomi Haraniovej s názvom Hlava v oblakoch, ktorý získal absolútne prvé miesto. Lesia skončila na krásnom štvrtom mieste s nápojom Smaragdové leto a Tomáš Malina získal so svojím turčianským švihákom 7. priečku. Špeciálna cena riaditeľky školy za najlepší tým patrila Naomi a Lesii. Medzinárodná súťaž má za cieľ podporiť rozvoj odborného vzdelávania a ukázať využitie inovácií a kreativity práci barmana. Som strašne šťastná, že sa nám znova podaril pripraviť ten druhý ročník a vidím, že je to naozaj veľmi zaujímavé aj pre ostatných, takže sme hrdí, že celý tým školy na tom pracoval a všetko sa nám podarilo.